Vytvorením prevádzok v Oberone je v rámci firmy možné vytvoriť číselný rad dokladov pre každú prevádzku samostatne. V hlavičke dokladov zobraziť logo a kontaktné údaje prevádzky a záznamy pridelené pod konkrétnu prevádzku tiež máme možnosť filtrovať v zozname. Prevádzku je možné vytvoriť v ponuke firma, údaje o firme, prevádzky. Okrem názvu a sídla prevádzky je možné priradiť aj logo, ktoré sa bude zobrazovať na dokladoch. Prevádzka sa priradzuje používateľovi v ponuke servis, používatelia, podrobnosti. Po prihlásení používateľa s pridelenou prevádzkou sa táto prevádzka zobrazuje v spodnej prehľadovej lište. Číselný rad prevádzok vo faktúrach a objednávkach sa nastavuje v ponuke servis, nastavenie programu, účtovníctvo, časť číslovanie pohľadávky a záväzky. Rovnakým spôsobom sa nastavuje číslovanie aj pre modul sklad. Pridelenú prevádzku je pri doklade možné kedykoľvek zmeniť. Pri faktúre alebo objednávke je to možné na záložke firma.